Vítajte pri ďalšom videu na kanáli Artur Later Videos. Dneska sme tu zase v našom survivali vo verzii 1.21 a ja som sa už tak trošku do toho našeho... Počkaj, z nejakého dôvodu nepočujem zvuky hry. Audio, neviem prečo. 7:49. No a presťahoval som sa do našeho nového domu. Tu je baňa, fakt dlhá. Vyzerá to docela dobre, ten dom, mne sa to docela páči. Taký je zvláštny, nezvyčajný. Pre Minecraft, mne sa to proste páči. Potom tu máme cobble generátor. A to je tak všetko, čo som tu spravil. Hej, a potom ešte fakt super vec. Že ono... Ja, keď napríklad nebudem chcieť, aby... Mám tu niečo? Nemám. Aby mi do toho crafteru z tej pece nič nešlo, tak ja len prídem, stlačím pačku, ono to odsunie hopper. Tak a všetko bude v tej peci. Vďaka tej bani som získal, ale fakt, že len trošku diamantov. Máme 39 iron blokov, čo je fakt super. Takže, ja mám full iron. Mám tu niekde obsidián. Vôbec v kameňoch, nie? 25. Super. Budeme potrebovať ešte... Jej líška. Počkať. Budeme potrebovať kožu a sugarcane. Koža by mala... Koža asi bude trošku problém, ale... Sugarcane ani tak moc možno ani nie, pretože... Sugarcane rastie niekde takto, teda rastieva niekedy takto tu na kraji. A idem na nejaký nájsť a ozvem sa vám. Tak, hlásim sa vám späť s 8 sugarcaneami. Ja sa pozrieť, či nemám kožu nejakú, lebo ja som trochu kravy zabíjal a my potrebujeme vykraftiť knihu. Nebude to sem. Pri jedle nebude. Počkaj, to je redstone jedlo. Nie. To nebude. Tak idem nájsť teda nejakú tú kožu. No, máme aj 8 ledrov, takže bereme túto krafťák, vykraftíme papier, vykraftíme knižku. Teraz môžeme vykraftiť enchant table. Jej, ten dáme zatiaľ sem napríklad. A ešte si vykraftíme kúsok z diamantového armoru, takže určite chestplate a sekerku. Dobre, to nám zatiaľ tak stačí. Sú nástroje, hej. Sekerku odložím. Počkať. Tam nie. Tu mám jeden náhradný mace, takže aj toto tam odložíme. Tak, máme diamanty, potrebujeme ešte tyčky. Tie sú sem, áno, správne. No. Teraz vykraftíme teba a teba. Máme 4 diamanty navyše, to je akorát, to nám zostalo parádne. Tak, to si tu nechám. Aj s obsidiánom. Lebo viete čo, rovno môžeme postaviť nether portál. Dobre, to zase, počkaj, to nejdem dávať tam zase. I to dám sem takto. A budeme to ale potrebovať niečím zapáliť. Ja úplne nič také nemám, takže budem musieť... Počkaj, nemám ten štrk. Mám. Počkať. Pokus o získanie flintu, veľmi logicky. Dobre, ja ho skúsim získať, ozvem sa vám. Kamo, trvalo to asi 10 minút, ale získal som flint. A ja si tu vezmem jeden iron. Tak, hodíme do crafteru. Lebo som moc lenivý to robiť normálne. Vložíme štrk. Paráda.
A do postele. Som tam parádne skočil, čo? Dobre, tak aspoň máme trochu lepší armor. Ideme postaviť nether portál. A mne by sa docela páčil tie rohové bloky práve z týchto tough brickov, pretože tie sú také, to je taký pekný blok podľa mňa. Hlavne ho tu mám a mne sa veľmi páči. Takže takto. Teraz. No. Práve to som nechcela, aby sa stalo. Budem zase pol hodinu kopať. Neznášam ničiť obsidian diamantovým klampáčom. Bez enchantov, kámo. To je najhoršie. Ale no tak. A za na to vykašlem. Dobre, idem postaviť ten nether portál a ozvem sa vám. Tak, máme nether portál. Bolo to utrpenie postaviť. Bo som sa ešte 4 krát ukliknul. Dobre. Obsidian môžeme odložiť aj s tough brickmi a zoberiem si tieto schody. Nice. Tie copper dvere majú strašne dobrý zvuk, počúvajte. Také jak iron dvere, ale také viac medené, by som povedal. Ale to má strašne dobrý zvuk, kámo. Ja sa čujem, že nezoxidujú. Mali by oxidovať, nie? Alebo to sú tie waxed. To sú waxed. Škoda. Zoxidované možno budú... nie, to sa mi tam moc nehodí možno. Zistíme, ale podľa mňa sa mi viac hodia tieto oranžové. No, ale je tam málo zelenej, takže počkať, ja ich môžem odvexovať nejako? Či musím vykraftiť nové, či... musím vykraftiť nové. Ale mám veľa kopru. Sú vexed. Nejdeme kraftiť vexed, ale ideme... Môžem to dať do tomkateru? Nie, nemôžem. Teda môžem, ale nič to nespraví. Takže... jak to, že nemôžem vykraftiť okolo dvere? Door. Copper door. Nekraftia sa oni náhodou z blokov. Vexed. Vykraftíme 6 blokov. Oni sa kraftia z blokov. To je drahé jak Bratislava more. No zase Bratislava nie je až taká predražená ako tieto dvere. Skôr, že Praha je taká v Praze blaze, ale draze. Jak sa hovorí. No, už trochu aspoň toto stentujú. To bolo fakt dobré vysvetlenie. Nemôžem papať. Dobre, tak ja idem pobrať nejaké tie bloky. Čakaj, ja tu budem mať cobblestone, nie? V tomto. 51. To nie je nejaká ultra výhra. Takže sa pozrieme sem do kameňa. Ja sem ho je a badej. Dobre, 2 staky budú stačiť. A bloky len kvôli tomu, že ideme do nedru, takže keby som bol na nejakej tej blbej plošine zase, že áno. Minecraft, ja ťa poznám, tak aby náhodou sa viem niekde dostávať a nemusel by som sa vracať. Takže ja opatrne vleziem do portálu. Nether je vždycky nebezpečný. Oh man. No, building terrain. Makaj. Ja chcem ísť do nedru. Generating world. Tik, tak. Tak medzi tým by som prečítal Bibliu, ako sa to... Skôr prečítam Bibliu, ako sa to načíta, kámo. No konečne. Sme na blbom mieste docela. A ja nemám nič zlatého na sebe. Dobre, ja padám domov. Dovidenia. Potrebujem niečo zlaté, aby som tu prežil. Nie, som doma. Nice. Potrebujeme niečo zlaté, aby som tam dokázal žiť. Takže dúfam, že mám nejaké to zlato. Mám 10.
Prineste si topánky, bo tie tak dávajú, tie sa moc neničia a dávajú, a mám krásny farebný armor. Ešte by to chcelo ten emeraldový armor, keby bol, a bolo by vymalované, doslova. Dobre, tak ideme zase do nedru. Tentokrát už vybavený, ale nemám nejaké golden apple. Tu zlato, ale málo na ňo. Tak ja si jen zohnať. Mám 3 golden apple, to je dobré. Tak ideme do nedru teda. Miesto, kde vždycky nerad chodím. Fuj. Yes, sme v nedri. Máme bloky, máme zlaté jabka, máme niečo zlaté na sebe, pohodka. Máme kladívko, ideme. Pigmeni. Piglini, hello tu Kelo a vítam vás pri novom videjku z Mineru Plus. Ty chcípniš, mejde. Au. Mám papania. Nemôžem jesť, dobre. Ja som tu hlavne prišiel po Crimson Stem, či jak sa to volá, hej. Správne som povedal. Prvýkrát v živote asi. Dúfam, že tu... oni idú po prasátku. Prasátku Pepa. Tak, naťažíme drevko. Parádne, ja som jak drevorúbačka, reo. Je na čase asi ísť preč, čo? Vieš čo? Plán. Beriem si túto modré huby. Padám k portálu. Jedna huba, druhá huba. Teraz šmejdi nepôjdu za mnou, pretože sa boja tej modrej huby, tie veľké prasce. Hurá, do portálu a domov. Čauko, šmejdi. Už ma tu neuvidíte, túto epizódu. Tak sme tu. No a myslím, že to bola docela dobrá epizóda, takže to je bolo na dnešok všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, nezabudnite like buranček a nepokojne si blbeček a my sa vidíme pri ďalšom videu na kanáli Art Later Videos. Dovidenia.